Tá Kamierka Fabušová. Nebola pre teba stará škola náhodou? Čakali sa spolu dieťa. A to sa sem hodí? Není ti sa prehlasil verejne, že si gej. A on s ňou chrápal kade tade a decko je urobil. Prepáč, ja už nebudem jesť. Ty si myslíš, že to sem patrí? Rozprávaš o žene? O žene rozprávaš. O žene rozprávaš. Vyšším vekom, hej? O žene rozprávaš, ktorá tu ani nie je. To sa ani nepatrí v prvom rade a na tvoj vek už absolútne nie. Zase ma urážaš. Prečo hovoríš, že ja som nejaká stará? Ja som Fabušová, že si... teba nebola stará? Fabušová je nádherná, krásna žena. A to chceš povedať, že ja som škaredá? Ja som nepovedal nič, ja ťa neurážam. Ty si tu začala. Urážaš ma. Ty si začala tieto kauzy tu prebrať. To nepatrí začala? Sem za stôl, tu sme sa prišli nažrať. Ty si povedal, že ja som stará škola. Zjed si to sama. Čo si tento sopliak dovoluje? Hádzať mi mäso do taniera? No čo je toto za more? Som hodil po žene meso. Akože normálne nezastím z toho, lebo ja som hodil to po žene, ktorá sa nevie správať. Búcham tu postele už niekoľko minút. Ste normálni vy dvaja? To čo ja, si ten prišiel ukázať? Akože... A stačilo dokeľu. To niečo pardon, stalo a pardon, to nie je za tvoje jedlo, takisto. Ale mne prestalo chutiť. Rozumiem. Ja lebo tvoj host tu ťaha. Lebo on si nedal ani čiapku dolu. Si u mňa pri stole, môžem ťa poprosiť, Maťa, ukľudni sa. Riešte si to potom. Ale ja si stojím za tým, čo som urobil. Nepatrilo to pri stôl, na ***ma, nemalo to tu byť.